Svet v jednej kvapke ropy. Z osobnej verzie partnera, známej pod označením TP, sa stáva samostatný model s vlastným menom – Rifter. Dôvodom osamostatnenia je viac účelovosť novinky, ktorá sebe spája z každého rožku trošku. Kúsok užitkového auta, ktoré niečo odvezie, kúsok SUVčka alebo crossovera vďaka veľmi solidnej svetlosti podvozka. Výrobca na tlačovej konferencii hovoril o 30 cm, my odhadujeme takých 25, ale už aj to je slušné na takéto auto. No a v neposlednom rade je to po všetkých stránkach veľmi prakticky riešené rodinné auto, ktoré viete využiť aj na svoje koničky. Na výber bude vo viacerých výbavových verziách. Ja testujem verziu GT Line, najvyššiu, s najväčšími kolesami v segmente, teda s priemerom kolesa. Disky majú priemer 17 palcov, ale stále sú obuté na pneumatiky s vysokým dezenom. Na novom Rifteri je najzaujímavejšia jeho praktická stránka a mnoho pekne prepracovaných detailov. Napríklad z veľkého zadného veka sa dá samostatne vyklápať zadné okno, čo je ešte stále rarita v tomto segmente. Podobnú funkciu mávajú hlavne SUVčka, nie náhodou Rifter sa chce pripodobniť SUVčkám a crossoverom. Vďaka tomu si viete na zvýšenú medzipodlahu pohodlne sem poukladať mnohé veci, napríklad kočiar, detské tašky a tak ďalej, pretože keď otvorím zadné veko, pozrite sa, takto vyzerá medzipodlaha, alebo teda plato uložené v strednej polohe a ešte pod ním mestíte kopec inej batožiny, ktorú môžete mať oddelenú. Nový Rifter bude v ponuke s dvomi dĺžkami rázvoru náprav, aby ste si mali z čoho vyberať v oboch vyhotoveniach v 5 aj 7 miestnej verzii. Krátky Rifter má základný objem batožinového priestoru 775 litrov a pôdorys kufra meria na dĺžku 1 meter. Rezervné koleso je samozrejme ukotvené zo spodu. Dlhý Rifter s označením XL odvezie až 1050 litrov batožiny a podlahu kufra má dlhšiu o 30 cm. Na palube je viacero prakticky riešených odkladacích priestorov, ktoré majú celkový objem 186 litrov a pomáhajú využívať hlavne vnútornú výšku. Napríklad táto odkladacia schránka, ktorá má nosnosť 10 kg, objem 22 litrov a je prístupná z oboch strán. Z tejto strany je vyklapateľná a z druhej strany je prístupná šúpacími dvierkami. Dôvodom, prečo mnohé rodiny siahajú čoraz častejšie po osobných verziách dodávky, sú napríklad posúvateľné bočné dvere, ktoré šetria priestor na parkoviskách a hlavne uľahčujú vám vstup do interiéru a manipuláciu s deťmi v detských sedačkách, pretože toto je nádherný vstupný priestor, doslova ako do nákladného kontajnera. Podlaha je skoro rovná, sedenie vyššie, všetky tri sedadlá v treťom rade sú identicky veľké, ale nesedí sa tu na nich nejak extra pohodlne, pretože majú kratšie operadlá, sú relatívne úzke na dospelého človeka, pri deti to bude fajn. Opäť raz niekto uprednostnil praktické sklápanie pred sedením. To znamená, že aby sedačky sa sklopili do jednej roviny s podlahou a nezavadzali sedadlu spolujazdca, tak museli byť trochu kompaktnejšie. Sedadla v druhom rade sa nedajú vyberať ani posúvať, sú pevné, ale inak pekne tvarované, čalúnenie vyzerá tiež príjemne, kvalitne. Dokonca máte k dispozícii samostatné ovládanie intenzity fúkania ventilácie a žiaľ iba jeden USB vstup, o ktorý bude bitka medzi deťmi. Ďalší príklad využitia vnútornej výšky
Polička tiahnúca sa od čelného okna až dozadu na uloženie knížiek, CD-čiek a rôznych drobností. V noci je krásne ledkovo podsvietená. Prehliadku prednej časti kabíny začneme na spolujazdcovej strane, kde je najlepšie vidieť, že pri navrhovaní tohto auta niekto veľa rozmýšľal. V prvom rade spolujazdcové operadlo sa dá sklopiť do vodorovnej polohy, čím si viete predĺžiť úložnú plochu na 2700 mm. Na to ale musíte demontovať lakťovú opierku, ktorej bráni stredová konzola. Dlhé ostrejšie predmety môžete zafixovať v dlhej odkladacej schránke pred spolujazdcom a keby vám nestačilo ani 2700 mm na dĺžku, vďaka vyklopenému zadnému oknu môžete prevážať akékoľvek dlhé lišty alebo rúry alebo čokoľvek, len musíte prečnievajúci náklad na konci viditeľne označiť reflexným označením. Schránka je netradične hlboká, pretože v palubnej doske pred spolujazdcom chýba airbag. Ten je teraz umiestnený v strope. Vďaka tomu si do schránky môžete odložiť aj laptop, ktorý sa počas jazdy dá dobíjať z 230 V zásuvky ukotvenej pri nohách spolujazdca. Veľkú radosť mi robí aj pracovisko vodiča. V prvom rade úplne iný posed v porovnaní s predchodcom. Tu cítiť reálne, že predná časť auta je postavená na novej platforme osobných aut EMP2, pretože ten posed je taký vyslovene SUVčkový, nie je to dodávkový posed, aj v kombinácii s polohou volantu, čiže toto je veľká zmena v porovnaní s predchodcom, ale aj vypracovanie pracoviska vodiča. Úžasné sú tieto dve odkladacie schránky, sem si môžem dať mobil, dovnútra doklady, táto schránka je naozaj pekne hlboká. Ďalšie iné miesto na odloženie mobilu, pokiaľ máte mobil, ktorý sa vie bezdrôtovo dobíjať, tak už aj to Rifter ponúka. Ďalšie odkladacie miesto na papiere, iné veci za displejom multimediálneho systému. A ešte jedna plocha pred prístrojovým panelom, čiže môžete mať niekoľko mobilov v aute. Zároveň môžete mať niekoľko nápojov na palube. Veľmi sa mi páči tento malý držiak na malé espresso, na malú kávičku, ktorú ja pravidelne pijem, ale káva sa dá uložiť aj do držiakov po bokoch palubnej dosky, no a nechýbajú ani hlboké vane na vodu vo dverách. Najväčšou novinkou je ale aj kokpit, ktorý už prechádza z osobných aut aj do užitkových s pretekárskym malým volantom a prístrojovým panelom posunutým na vrch palubnej dosky. Z akejkoľvek pozície vidím veľmi dobre na prístrojový panel, aspoň ja s tým problém nemám, takže verím tomu, že rovnako na tom budú aj ostatní vodiči na výšku a celkovo je tu podstatne viac životného miesta ako v 508, čo je pochopiteľné, keďže to je dodávkové auto. Škoda len, že túto vnútornú časť stredovej konzoly technici nevyčalúnili niečím mekším, je tu len tvrdý plast. A ešte jedna dôležitá novinka, elektrické sťahovanie okien, dokonca s automatickým dojazdom a záclonkou. Peugeot Partner spolu s Berlingom patrili medzi autá, ktorým som sa nehrnul za volant, pretože šoférsky ma ničím nevedeli zaujať v minulosti. Celkovo tento segment nie je primárne o jazdných zážitkoch, ale niekoľko výnimiek sa nájde. Príchodom Riftera sa ale veľa vecí mení, hlavne vďaka kombinovanej platforme. Zadok podlahy, vrátane nápravy bol prevzatý v podstate z predchodcu, ale podstatná je predná časť podlahy, teda platforma z osobných aut EMP2, ktorá dodáva jazde s Rifterom úplne nový, podstatne lepší nádych. Sú tu inak ukotvené nápravy, nové tlmiče, pružiny, celé auto je podvozkovo úplne inak vyladené,
hlavne predná časť a predná náprava, ktorá je na osobnú dodávku vyslovene pekne naladená, čo sa týka vedenia stopy, filtrovania nerovností. Z prednej nápravy cíti, že Rifter má podstatne bližšie k osobným autám. Zážitok mám z riadenia, konečne sedím v osobnej francúzskej dodávke, kde mám aspoň nejaký kontakt s nápravou, s kolesami, že to riadenie nie je mŕtve a preposilované. Bolo prispôsobené ladením osobným autám, čo veľmi oceňujem. Čiže po jazdnej stránke predná náprava veľmi pekná a určite posun vpred. Samozrejme zadok si zvykne poskakovať, pokiaľ je auto prázdne a tak ďalej. To je typická vlastnosť dodávkových aut, pokiaľ nie sú zaťažené. Pochváliť musím napríklad aj odhlučnenie kabiny. Neviem to teraz porovnať s predchodcom alebo s konkurenciou, to musím pri presadaní z auta do auta v domácich podmienkach, ale tu na francúzskych cestách mám pocit, že naozaj aj to odhlučnenie je na veľmi slušnej úrovni. Väčšinou u dodáviek býva problém, že podvozok zvykne byť dobre odhlučnený, ale v kabine sa to zvykne ozývať vplyvom veľkého množstva prázdneho, nevyužitého vzduchu, ale tu na aj v hornej časti kabiny akustika je veľmi fajn, veľmi pekná. Spod prednej kapoty definitívne zmizla atmosférická benzínová 1.6, ktorú nahradil preplňaný trojvalec 1.2 PureTech. Slabšia verzia s 81 kW 110 koní je kombinovaná so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Silnejší variant 96 kW 130 koní dostal nový 8-stupňový meničový automat. Nový turbodiesel 1.5 Blue HDI je dostupný v troch výkonových úrovniach: 55 kW 75 koní, 74 kW 100 koní a 96 kW 130 koní. Zákazník si v závislosti od verzie bude môcť vyberať medzi 6-stupňovým manuálom a 8-stupňovým automatom. Ja testujem 96 kW verziu, čiže tú najvyššiu 130 konských síl. A čuduj sa svete, v kombinácii s novou 8-stupňovou automatickou prevodovkou. Čiže aj po tejto stránke sa Rifter posúva, napreduje. Že predná časť Riftera je postavená na novej platforme, vidíte aj podľa motora, ktorý je doslova utopený v motorovom priestore, natlačený čo najviac na zem. Takto nízko ukotvený motor som v osobnej dodávke ešte nevidel. To prispieva samozrejme nižšiemu ťažisku a celkovo lepším jazdným vlastnostiam. Vadí mi tu ale jedna vec z pozície vodiča, ako tu teraz jazdím po týchto zatočených francúzskych serpentínach, a to sú mohutné A-stĺpiky, ktoré dosť prekážajú vo výhľade, a stala sa mi aj teraz počas nakrúcania jedna nemilá situácia, že skoro som kvôli stĺpiku prehliadol skútristu, pretože dlhú chvíľu som ho nevidel, takže na toto si hlavne v meste dávajte pozor, keď sa rozhodnete pre Riftera alebo Berlingo. Samozrejme, všetky verzie sú štandardne dodávané s pohonom iba predných kolies, ale pokiaľ budete chcieť štvorkolku, tak aj tá bude v ponuke, ale od externej dodávateľskej firmy, a pohon 4x4 sa dá kombinovať vždy len s manuálnou prevodovkou.